Ahoj, takže členkou som sa stala kvôli tomu, že som chcela so sebou už konečne niečo spraviť, získať kondíciu, zhodiť pár kil. A rada sem chodím kvôli tomu, že je tu perfektná atmosféra, a je to ženský klub, takže proste sme tu všetky ženy a navzájom sa podporujeme a je nám tu dobre. Členkou klubu som sa stala preto, lebo ma z jednej strany donútila dcéra a z druhej strany som chcela aj pre seba niečo spraviť. Členkou Misi Sporty som sa stala preto, lebo chcem urobiť niečo pre seba, pre svoje zdravie. Chcela by som aj pár kil zhodiť a veľmi sa mi tu páči, lebo sa tu podarila vytvoriť naozaj pekná atmosféra, za čo našim trenérkam veľmi pekne ďakujem.